uvádza audiokniha do uší tvojich. Audioknihu Sherlock Holmes Pes Baskervilský ti prináša knihkupectvo Martinus. Sedň doma a počúvaj. Slovárt uvádza audioknihu Pes Baskervilský. Napísal Sir Arthur Conan Doyle. Preložila Katarína Bednárová, číta Mironoga, Réžia Robert Horňák. Tri pretrhnuté nitky. Sherlock Holmes bol obdarený mimoriadnou schopnosťou kedykoľvek sa odpútať od problému. Na dve hodiny akoby bol zabudol na záhadu, ktorou sa predtým zapodieval a celkom sa dal uchvátiť obrazmi moderných belgických majstrov. Cestou z galérie do hotela Nordumberland nehovoril o ničom inom, iba o umení, o ktorom mal veľmi primitívne predstavy. Sir Henry Baskerville je v izbe a čaká vás, povedal vrátnik. Požiadal ma, aby som vás poslal za ním hneď ako prídete. Nemáte nič proti tomu, keď si prezriem knihu hostí? Opýtal sa Holmes. Nie, vôbec nie. Z knihy vysvetlo, že po Baskervilleovom príchode pribudli dve mená. Jedno bolo Theophilus Johnson s rodinou z Newcastle, druhé pani Oldmoreová so slúžkou z Hind Lodge, Etlon. To bude Iste ten Johnson, môj starý známy, povedal Holmes vrátnikovi. Právnik, si vo vlasy a trošku krýva však? Neprosím, toto je pán Johnson, majiteľ uholných baní, veľmi vrtký pán, asi vo vašom veku. Nemýlite sa, pokiaľ ide o jeho povolanie? Neprosím. Do tohto hotela chodieva už dlhé roky a veľmi dobre ho poznáme. Ach, potom je to v poriadku. Aj pani Oldmoreová. Hm, zdá sa mi, že na to meno sa pamätám. E, prepášte, že som taký zvedavý. Ale keď človek navštívi jedného priateľa, nájde aj ďalších. Mm, to je chorá dáma, prosím. Jej muž bol kedysi Gločesterským mešťanostom. Keď je v Londýne, vždy býva u nás. Ďakujem. Myslím, že ju nepoznám. Týmito otázkami, Watson, sme zistili veľmi závažnú skutočnosť, pokračoval ticho, keď sme vychádzali hore schodmi. Teraz schodmi. Teraz vieme, že ľudia, ktorí sa tak zaujímajú o nášho priateľa, sa neubytovali v jeho hoteli. To znamená, že hoci im veľmi záleží, ako sme videli, aby ho sledovali, Práve tak veľmi im záleží aj na tom, aby ich on nevidel. To je veľmi dôležitý poznatok. Prečo je taký dôležitý? Lebo... Hej, môj milý, čo sa pre Boha stalo? Na hornej plošine schodov sme sa zrazu stretli so sérom Henry Maskervilom. Tvár mal červenú od hnevu a v rukách držal starú, zaprášenú topánku. Od zúrivosti nevládal vypovedať slovo a keď konečne prehovoril, vravel výraznejším západným dialektom, než sme ho počuli ráno. To v hoteli Sia si asi robia zo mňa dobrý deň, skríkol ale ak si nedajú pozor, zistia, že natrafili na nepravého človeka. Do čerta, ak mi ten chlap nenájde stratenú topánku, bude zle. Mám zmysel pre humor, pán Holmes, ale toto už trochu prehnali. Ešte stále hľadáte topánku? Áno, pán Holmes, a aj ju nájdem. Ale veď ste povedali, že to bola nová, hnedá topánka. Bola, pán Holmes, pravda, že a teraz ide o starú čiernu. Čo? Nechcete azda povedať? Práve to chcem povedať. Mám len tri páry topánok. Nové hnedé, staré čierne a cúgové, čo mám obuté. Včera večer mi vzali jednu hnedú a dnes mi potiahli čiernu. No, už ju máte? Odpovedzte človeče a nepozerajte tu na mňa. Pristúpil k nám rozrušený čašník Nemec. Neprosím, hľadal som po celom hoteli, ale ani stopy po nej. Buď sa tá topánka do večera nájde, alebo pôjdem za riaditeľom a poviem mu, že hneď odchádzam z hotela. Nájde sa, prosím, sľubujem vám, že ak budete mať trochu strpenia, nájde sa. Postarajte sa o to lebo to je posledná vec, čo sa mi stratila v tomto zlodejskom brlohu. Tak, tak, pán Holmes, prepačte mi, že tu robím poplach okolo takej maličkosti. Myslím, že sa vyplatí robiť okolo toho poplach. Prečo vy to pokladáte za vážnu vec? Ako si to vysvetľujete? Ja sa to ani nepokúšam vysvetliť. Ešte sa mi nestalo nič také bláznivé a čudné. Čudné možno, povedal zamyslenie Holmes. Ako si to vysvetľujete vy? Nemôžem povedať, že by mi to bolo jasné. Tento váš prípad, sir Henry, je veľmi komplikovaný. Keď ho dávam do súvisu so smrťou vášho strýka, nie som si istý, či medzi všetkými 500 vážnymi prípadmi, ktorými som sa už zapodieval, bol ešte jeden, ktorý by bol taký záhadný. Ale máme v rukách už niekoľko nitiek a je pravdepodobné, že niektorá z nich vedie k pravde. Možno stratíme čas, ak sa budeme držať nepravej, ale skôr či neskôr natrafíme na tú pravú. Príjemne sme sa naobedovali, pričom sme sa málo zhovárali o záležitosti, kvôli ktorej sme sa stretli. V súkromnej izbe, do ktorej sme sa po obede uchýlili, sa Holmes opýtal Baskervilla, aké má ďalšie plány. Odísť do Baskervillského zámku. Kedy? V koncom týždňa. V podstate, povedal Holmes, Myslím, že vaše rozhodnutie je múdre. Mám jasné dôkazy, že v Londýne vás sledujú a medzi miliónmi tohto veľkého mesta je ťažko odhaliť, kto sú tí ľudia a čo zamýšľajú. Ak majú zlé úmysly, môžu vám ublížiť a my to nebudeme môcť prekaziť. Nevedeli ste, doktor Mortimer, že vás dnes ráno od môjho domu sledovali? Doktor Mortimer sa prudko strhol. Sledovali? Kto? To vám žiaľ Bohu neviem povedať. Má niekto spomedzi vašich susedov alebo známych v Dartmore hustú čiernu bradu? Mm, nie. Alebo počkajte? Áno. Berimor. Sluha séra Charlesa má hustú čiernu bradu. Á, ah, a kde je Berimor? má na starosti zámok. Najlepšie by bolo, keby sme zistili, či je naozaj tam a či náhodou nie je v Londýne. Ako to zistíte? E, dajte mi telegrafnú blanketu. Je všetko pripravené pre séra Henryho? To stačí. Adresujte to Barry Morovi, zámok. Kde je najbližšia pošta? V Grimpene telegram pre pána Berimora doručiť do vlastných rúk. Ak je neprítomný, oznámte to telegraficky sérovi Henrymu. Hotel Northumberland. Pred večerom sa dozvieme, či je Barrymore z Devonshire na svojom mieste a či nie. To je dobré, povedal Baskerville. Mimochodom, doktor Mortimer, povedzte mi, kto je to vlastne ten Barrymore? Je to syn starého už nebohého správcu. Berimorovci sa starajú o zámok už vo štvrtej generácii. Pokiaľ viem, je to slušný manželský pár, akých je v okrese málo. Zároveň, povedal Baskerville, je jasné, že kým z rodiny nikto nie je v zámku, žijú si obidvaja v krásnom prostredí a bez roboty. No to je pravda, Získal niečo Barrymore podľa poslednej vôle séra Charlesa? Opýtal sa Holmes. On a jeho žena dostali po 500 libier. Ha, a vedeli, že toľko dostanú? Áno, Sir Charles veľmi rád hovorieval o svojej poslednej vôli. To je veľmi zaujímavé. Dúfam, povedal doktor Mortimer, že sa nedívate podozrievavými očami na každého, kto od séra Charlesa niečo dostal, lebo aj mne zanechal tisíc libier. Naozaj? A ešte niekomu? Ok, menšie sumy dostali niektorí jednotlivci, ba aj viaceré dobročinné ústavy. Celý kapitál prešiel na séra Henryho. A aký veľký je ten kapitál? 147 tisíc libier. Holmes zdvihol od prekvapenia obrvy. Nemal som tušenia, že ide o takú obrovskú subu, povedal. Sir Charles mal povesť boháča, ale nevedeli sme, aké je to bohatstvo, až kým sme nezačali skúmať jeho majetok. Celková hodnota majetku sa blíži k miliónu. Pre boha, za to by už sa človek ľahko mohol pustiť do zúfalej hry. E, ešte jednu otázku, doktor Mortimer. E, povedzme, že by sa niečo stalo tu nášmu mladému priateľovi. E, Prepáčte mi túto nepríjemnú hypotézu. E, kto by zdedil majetok? O, keďže Roger Baskerville, mladší brat Sarah Charlesa, umrel slobodný. Majetok by prešiel na Desmondovcov, vzdialených bratrancov. James Desmond, už starší človek, je kňazom vo Westmorlande. Ďakujem vám. Všetky tieto podrobnosti sú veľmi zaujímavé. Poznáte sa s Jamesom Desmondom? Áno. Raz prišiel na návštevu k serovi Charlesovi. Vyzerá úctyhodne a je to priam svetec. A pamätám sa, že odmietol prijať akýkoľvek majetok od séra Charlesa, hoci on na neho naliehal. A tento prostý človek by sa stal dedičom tisícok séra Charlesa. On stal by sa dedičom majetku, lebo tak je to ustanovené. Zdedil by aj peniaze, ak by vo svojej poslednej vôli ináč neustanovil terajší majiteľ, ktorý nimi pravda môže disponovať ľubovoľne. E, vy ste už spísali svoju poslednú vôľu, Sir Henry? Nie, pán Holmes, nemal som čas, lebo iba včera som sa dozvedel, aká je skutočnosť. Ale v každom prípade si myslím, že peniaze by mali ísť s titulom a majetkom. Takto chcel môj nebohý strýko. Ako môže majiteľ obnoviť slávu Baskervilovcov, ak nemá dosť peňazí, aby mohol udržiavať svoj majetok, dom, pôda a dolár patria spolu. Správne. Nuž, no, sir Henry, súhlasím s vami, aby ste neodkladne odišli do Devonshire. Len musíme urobiť jedno opatrenie. Rozhodne nesmiete ísť sám. Doktor Mortimer sa vráti so mnou. Ale doktor Mortimer sa musí venovať svojej lekárskej praxi a býva od vás na míle ďaleko. Aj keby nevieme, ako chcel, nemohol by vám pomôcť. Nie, nie, sir Henry. Musíte vziať niekoho zo sebou spolahlivého človeka, ktorý by vám vždy bol po boku. Mohli by ste ísť vy sám, pán Holmes. Keby nastala kritická situácia, vynaložil by som všetko úsilie, aby som tam bol osobne, ale vidíte, že pri svojej rozsiahlej poradnej činnosti a pri neprestajných žiadostiach, ktoré ku mne dochádzajú zo všetkých strán, nemôžem z Londýna odísť na neurčitý čas. Práve teraz jedno z najvážnejších mien v Anglicku ohrozuje vydierač, ale ja som schopný zabrániť hroznému škandálu. Je vylúčené, aby som odišiel do Dartmooru. Koho by ste mi teda odporúčali? Holmes mi položil ruku na plece. E, keby sa toho ujal môj priateľ, bolo by šťastím mať po boku takého človeka, keď budete v tvrdzi. Za to vám ručím. Návrh ma celkom prekvapil, ale prvú, než som stačil odpovedať, Baskerville ma chytil za ruku a srdečne mi ustisol. To je od vás. Naozaj veľká láskavosť, doktor Watson, povedal. Vidíte, ako je to so mnou a viete o celej záležitosti práve toľko, čo ja. Ak pôjdete so mnou do Baskervilského zámku a postaráte sa o mňa, nikdy vám to nezabudnem. Nádej na dobrodružstvo ma vždy vzrušovala a zalichotili mi aj Holmesové slová a vrelosť, za kou ma baronet uvítal ako svojho spoločníka. Rád pôjdem, odpovedal som. Neviem, ako by som mohol lepšie využiť svoj čas. Budete mi podávať veľmi podrobné správy, povedal Holmes. Keď nastane kríza, akože nastane, dám vám pokyny, čo máte robiť. Myslím, že okolo soboty bude všetko hotové, nie? Vyhovuje vám to, doktor Watson? Prirodzene, tak v sobotu, ak nedostanete inú správu, stretneme sa na Paddingtone pri vlaku o pol jedenástej. Vstali sme, že odídeme, keď Baskerville triumfálne vykríkol. Zabehol do kúta a vytiahol z popod skrine hnedú topánku. Moja stratená topánka, zvolal. Bodaj by sa všetky naše ťažkosti takto ľahko vyriešili, povedal Sherlock Holmes. To je veľmi čudné, poznamenal doktor Mortimer. Pred obedom som pozorne prezrel celú izbu. A ja, povedal Baskerville, každú piať. A vtedy tu pánka iste nebola. Museli ju sem dať čašník, kým sme obedovali. Poslali po Nemca, ale nemec povedal, že o tom nič nevie a vyšetrovaním sa nič nevyjasnilo. Takto sa k nepretržitému a zjavne bezúčelnému radu drobných záhad, ktoré nasledovali rýchlo za sebou, pripojila ďalšia. Ak aj nerátame príšernú historku smrti séra Charlesa, Mali sme za dva dni pred sebou rad nevysvetliteľných udalostí, medzi ktoré patrí list, špehúň s čiernou bradou v drožke, strata novej hnedej topánky, strata starej čiernej topánky a nakoniec nájdenie hnedej topánky. Keď sme sa v drožke vracali na Baker Street, Holmes sedel mlčky a podľa jeho zovretých obrov a napetej tváre som vedel, že jeho myseľ sa práve tak, ako moja, usiluje vytvoriť nejakú kostru, do ktorej by zapadali všetky tie čudné a zjavne nesúvislé epizódy. Celé popoludne a dlho do noci sedel zahrúžený do tabakového dymu a do myšlienok. Pred večerou došli dva telegramy. Prvý znel. Práve som dostal správu, že Moore je v zámku. Baskerville. Druhý telegram. Navštívil som podľa rozkazu všetkých 23 hotelov, ale žiaľ Bohu, musím oznámiť, že vystrihané noviny Times som nenašiel. Cartwright. Tak sa pretrhli moje dve nitky, Watson. Nič nie je povzbudzujúcejšie ako prípad, v ktorom sa všetko obráti proti vám. Musíme sa chytiť inej stopy. Ešte máme drožkára, ktorý viezol špehúňa. Správne. Telegrafoval som do registračného úradu, aby som zistil jeho meno a adresu. Neprekvapilo by ma, keby toto už bola odpoveď na moju otázku. Cenganie však zvestovalo čosi ešte lepšie ako odpoveď, lebo keď sa otvorili dvere, vošiel dnu človek drsného výzoru. Očividne sám drožkár. Dostal som z hlavnej kancelárie správu, že pán na tejto adrese sa spýtoval na drožku číslo 2704. Povedal. Chodím s drožkou 7 rokov a nikto sa na mňa neponosoval. Idem sem rovno zo stajní, aby som sa vás z očí v očí opýtal, čo máte proti mne. Nič proti vám nemám, človeče, drahý, povedal Holmes. Práve naopak. Chcem vám dať pol libri, ak mi jasne odpoviete na moje otázky. No už, to, to, to sa teda vyplatí, povedal drožkár a usmial sa. Na čo sa ma chcete, prosím, opýtať? Predovšetkým na meno a adresu pre prípad, že by som vás ešte potreboval. Uh, John Clayton... Torpy Street 3 Borov. Moja drožka je v šípliho stajniach nedaleko stanice Waterloo. Sherlock Holmes si to poznamenal. E, tak, pán Clayton, povedzte mi všetko o zákazníkovi, ktorý dnes ráno o 10. hodine prišiel a pozoroval tento dom a potom sledoval dvoch pánov po Regent Street. Drožkár sa zatváril prekvapene a trochu rozpačito. Ale to, to predsa nemá zmysel, aby som vám to rozprával. Veď vy viete o tom už práve toľko ako ja, povedal. Ten pán mi však povedal, že je detektív a že nemám o tom, teda o ňom nikomu rozprávať. Človeče, drahý, tu ide o vážnu vec a možno sa dostanete do veľmi zlej situácie, ak sa predo mnou pokúsite niečo zatajiť. Teda váš zákazník vám povedal, že je detektív? Aha, áno, povedal. Kedy? Keď do mňa odchádzal. Nič viac? No, povedal mi, ako sa volá. Holmes sa na mňa výťazo slávne pozrel. Ha, povedal, ako sa volá? Naozaj? No to nebolo múdre. Ako sa teda volá? V Volá sa, povedal drožkár, Sherlock Holmes. Ešte som nevidel svojho priateľa takého ohromeného ako pri drožkárovej odpovedi. Chvíľu sedel ticho a zarazene, potom vybuchol v srdečný smiech. <totvý> <totvý> to sa mu podarilo, Watson, to sa musí uznať, povedal. Cítim rovnako rýchly a pohotový zásah, ako bol môj. To sa mu naozaj podarilo. Tak ten pán sa volá Sherlock Holmes? Áno, prosím, tak sa volá. Výborne. Povedzte mi, kde nasadol do tej drožky a čo sa potom stalo? No, o pol desiatej zavolal na mňa na Trafalgar Square povedal, že je detektív a ponúkol mi dve li, libry ako po celý deň, že keď budem všetko robiť presne tak, ako bude chcieť a ak sa nebudem na nič hej, no, tak veľmi rád som privolil. Najprv sme išli do hotela Northumberland a tam sme čakali, kým nevyšli dvaja páni a nevzali si zo stanovišťa drožku. Sledovali sme ich drožku, kým nezastala kde si tu. Tu, pred našimi dverami, povedal Holmes. No, no už to najisto neviem, ale môj zákazník určite vedel, čo potrebuje. Zatiahli sme tak do pol ulice a čakali sme no, pol druhá hodiny. No. Potom nás tí dvaja páni obišli peši a my sme ich sledovali po Baker Street a ďalej. No, to viem povedal Holmes. A sme prešli tri štvrtiny Regent Street. Potom ten môj pán otvoril dvierka a zvolal, aby som hneď odišiel na stanicu Waterloo. Ale tak rýchlo, ako len môžem. Šibol som kobilu a asi o 10 minút sme tam boli. Potom zaplatil dve libry ako slušný človek a odišiel na stanicu. Keď odchádzal, obrátil sa a povedal, možno by vás zaujímalo, že ste vozili Sherlocka Holmesa. No, tak, tak som sa dozvedel, ako sa volá. Aha, a viac ste ho už nevideli. No, keď odišiel na stanicu, už nie. E, mohli by ste mi opísať toho <laughs> Sherlocka Holmesa? Drožkár sa poškrabal po hlave. N nuž, toho pána ťažko opísať. Hádal by som mu tak 40 rokov, bol strednej postavy, o 2-3 palce nižší ako vy, prosím. Elegantne oblečený, čierna brada, na koncoch rovno zastrihnutá a bledá tvár. Neviem, či by som o ňom vedel ešte niečo povedať. Akej farby mal oči? Oh, to vám veru neviem povedať. Na nič iné sa už nepamätáte. Neprosím, na nič. Ech, no, tak tu máte pol libry. Ďalšia vás čaká, ak donesiete ešte nejaké informácie. Dobrú noc! Dobrú noc a ďakujem pekne. John Clayton s úsmevom odišiel a Sherlock Holmes sa v zápäti obrátil ku mne, stisol plecia a ľútostivo sa usmial. Pretrhla sa nám aj tretia nitka. A skončili sme tam, kde sme začali, povedal. Lotor prefíkaný. Vedel naše číslo. Vedel, že Sir Henry Baskerville sa bol u mňa poradiť. Vysliedil, kto som, na Regent Street sa dovtípil, že viem číslo jeho drožky a že sa budem drožkára spýtovať. A tak mi poslal ten bezočivý odkaz. Poviem vám, Watson, teraz máme pred sebou protivníka, ktorý je hoden našej námahy. V Londýne mi dal mat. Ja vám už len želám viac šťastia v Devonshire. Necítim sa však dobre keď si na to pomyslím. Na čo? Že vás ta posielam. To je odporná záležitosť, Watson. Odporná, nebezpečná. A čím väčš mi do nej vidím, tým sa mi menej páči. Áno, môj milý, môžete sa mi smiať, ale čestné slovo, že budem veľmi rád, keď sa vrátite na Baker Street, živí a zdraví. Audiokniha do uší tvojich. Audioknihu Sherlock Holmes Peskovský ti prinieslo knižku Martinus. Sedí doma a počúvaj. Každý večer od 18.00 vo Fan Radio.